sníval o tom, že dokáže niečo veľké. Tá vlna je mýtus, ako lochneská príšera. No niektoré sny... Stačí len jeden zlý pohyb a padneš na vodu ako na betón v 80-ke. Sú príliš nebezpečné na to, aby sa bez pomoci dali dosiahnuť. Budem ťa trénovať na jednu vec, aby si tú vlnu prežil. Takže máš 12 týždňov. Gerard Butler. V skutočnom príbehu, v ktorom odhodlanie a sila priateľstva dokážu nemožné. Minul si si všetok prídel šťastia na život. Mavericks na divokej vlne. V nedeľu o 20:35 na Pluske.